Pozri si s nami veľmi jednoduchý návod, ako hacknúť iOS 9. Zamkneme zariadenie, následne ho odomkneme. Trikrát napíšeme nesprávne heslo. Teraz napíšeme heslo s tým, že vždycky jedna gulička ostane na konci, takže... A teraz jedna gulička ostala. Zapneme si Siri. Hey Siri, what time is it? It's 10:56 p.m. Opýtame sa 12,002. Opýtame sa otázku, aký je čas tam, what time is it in. A dostaneme sa vlastne do aplikácie čas. Stlačíme toto plusko. Napíšeme sem, označíme to. Dáme zdieľať. Dáme odoslať ako správu. Automaticky nás to hodí do aplikácie správy. Dajme tomu, napíšeme správu, klikneme na fotky. Môžeme vyberať zo všetkých fotiek, ktoré mám práve uložené v iPhone. Napríklad panorámy. Všetky panorámy sú tu. Je možné si ich prezerať. V prípade videí je to vlastne úplne rovnaké. Takže Apple túto časť možno iOS nezvládlo úplne najlepšie, ale dúfajme, že to časom opraví a nič takéto sa už nebude diať. Z redakcie Svet Apple vás zdraví Robert Alon. Ďakujeme za pozornosť a vidíme sa, dúfajme, pri ďalšom, ale už nie takomto videu.